Ahojte, vítajte v hernom klube Nithrania. Máme tu pre vás dojmy k hre Messina, ktorú sme práve dohrali pred chvíľočkou. Ak ste práve videli náš gameplay, takže toto sú dojmy, ktoré nasledujú hneď po tom gameplay. Ale aby sa to ľahšie dalo dohľadávať, tak sme to oddeli do samostatného videa. Pre tých, ktorí ste nevideli gameplay, dovolíme si sem teraz vsunúť krátke vysvetlenie, o čom tá hra je. Použijeme presne to, čo sme použili na začiatku gameplay videa. Takže spravíme teraz malý cut, dáme tam vysvetlenie hry. Pre tých, ktorí ste videli gameplay, aj to vysvetlenie to môžete preskočiť a môžete ísť priamo na dojmy. Hráme na 6 kôl, to je tu. V každom kole, v podstate tematicky by sme mohli začať, tematicky sme v meste Messina, ktoré postihol mor a snažíme sa z toho mesta zachraňovať ľudí. Ten mor likvidovať v meste a na vydezinfikované oblasti, na tie oblasti mesta, ktoré sú zbavené moru, znova vrátiť obyvateľstvo a znovu naštartovať ten život v meste. Takže hrá sa to na 6 kôl. V každom kole budeme umiestňovať týchto panáčikov, to sú ľutenenti, nejakí poručíci, ktorých budeme umiestňovať sem do tohto mesta. To mesto je 6 uholní, teraz má tam 6 uholníkové hexy. Každý ten hex je vlastne jedna časť mesta. A vo svojom ťahu umiestním tam toho panáčika. Ak je tam nejaký obyvateľ, tak toho obyvateľa môžem evakuovať a dať si ho na svoju hraciu dosku, kde potom bude neskôr spúšťať nejaké akcie. Ak si dám tú svoju figurku na poličko, na ktorom je obyvateľ a na ktorom je aj nejaká kocka moru, tieto čierne kocky predstavujú mor, tak ak budem mať žetón ohňa, tak tým ohňom môžem ten mor zlikvidovať a jak ho zlikvidujem, tak sa posúvam na tejto stupnici. A potom v štvrtom kroku spustím akciu na tom poličku. Tie akcie sú rôzne, väčšinou niečo získam, drevo, nejaký materiál. Prípadne sa tu posúvame na týchto stupniciach, ktoré dávajú ďalšie bonusy a ďalšie body. A prípadne tu je stavba, tu získavam mince. Tie akcie si postupne budeme vysvetľovať. Tu je akcia upgradeu. Tých obyvateľov, ktorých budeme mať na svojej hráckej doske, vieme upgradeovať. A v prípade, že zahráme takéto akcie, tieto symboly, čo sú tu, tak tými obyvateľmi, ktorých máme u seba, tak vieme spúšťať dodatočné akcie. Čiže tie akcie sa tak trošku reťazia a vedia jedna akcia spúšťať druhú, druhá spustí tretiu a tak ďalej. Tematické je to, že pokiaľ si vezmem obyvateľa, ktorý je v oblasti, ktorá nie je zamorená, tak ide priamo na ten môj statok. Pokiaľ si ho beriem zo zamorenej oblasti, musí ísť najprv do karantény a až po nejakom čase si ho viem dať na ten svoj statok. Máme tu aj nejaké workshopy, budovy, ktoré pokiaľ tam umiestním nejakého toho obyvateľa, tak mi bude dávať nejaké bonusy, niečo bude pre mňa produkovať. A na miesto tej akcie sa môžem rozhodnúť repopulizovať, som to povedal správne, repopulizovať nejaký hex, nejakú časť mesta. Vtedy musím týchto vyznačených obyvateľov zo svojej hráckej dosky dať preč do zásoby a dám si sem takýto svoj žetónik, za čo získam uvedené víťazné body na konci hry a tým vlastne sa označí, že som znova tých ľudí dal naspäť do toho mesta a spúšťam tam život, respektíve znova tam štartujeme nový život. Body na konci hry sa získavajú hlavne za tie repopulizované oblasti, za posun na týchto stupniciach. Každý hráč má takýto vlastný skórovací mechanizmus, kde sú ďalšie možnosti skórovania, každý to máme iné, to v priebehu hry uvidíte. A pokiaľ sa nevysporiadame s tou hnusobou, s tou nákazou, tak získavame žetony takýchto potkanov. To sú vlastne tie zvieratá, ktoré tematicky na lodiach, ktoré pristáli, alebo teda, ktoré priplávali do prístavu v Messine, tak tie tam priniesli ten mor. Tak za každý žeton potkana, ktorý budeme mať, sa na konci hry posuneme na tejto stupnici späť a strácame nejaké ďalšie víťazné body, takže sme trestaní za to, že sa s tým morom nevysporiadame. Dobre, takže ideme k tým dojmom. Prvé, čo z nás potešilo, že sme to dali v trojici, svižne po dve hodiny. Hej, s tým, že ja som to hral prvýkrát, chalani to hrali iba raz,
To bolo dvakrát. Pre mňa už to je tretí. Pre vás to je tretí. Pre mňa, hej, určite. A fakt, ja som pozeral, určite ešte sme mňa úplne nezačali ani natáčať a bolo pol siedme, teraz je pol deviatej. Čiže, akože, fakt, ja som mal pocit, že to strašne rýchlo plynie tá hra. Ako toto na euro, to je veľmi, akože, príjemné prekvapenie pre mňa. Mne to hlavne sedí tematicky. Konečne hra, ktorá tú tému tu z toho je cítiť. Beriem si obyvateľa zo zóny alebo teda z nejakého toho z tej štvrte, ktorá je infikovaná, ide do karantény. Kto nie je, ten môže ísť rovno, proste zachraňujem ho, evakujem tých obyvateľov odtiaľ. Potom my zase môžeme vrátiť naspäť a repopulizovať tie jednotlivé hexy. Má to zmysel, dáva to, tie akcie dávajú zmysel, čokoľvek tam robím, dávam zmysel. Tu mám nejaké karanténne búdky, tak trošku ich vylepším, aby sa v nich dalo niečo robiť. Môžem tu stavať tie workshopy, moc sme sa k tým nedostali, ale v iných hrách sme ich postavili. Len jeden som postavil, ja sám. Ale ono závisí, ty si začal dobre napríklad tým, že si nebral tých infikovaných. Keď ja beriem infikovaných a idú do karantény, tak chcem stavať tie karanténne budky, aby mi tam niečo dávali. Jasné, ty sa nemusíš posúvať na tejto stupnici, dobre, ale ak by si mal workshopy, že bereš tých neinfikovaných a idú rovno sem, tak ich vieš dať do workshopu a vo workshope ti v tej dielni ti generujú niečo. Takže je to dobré aj to, a to my sme brali dosť tých, ako ja by som to vyčistili dal, sme tú priagu. Hneď znova, ako fakt to je, ja som si v polovici hry hovoril, že to naše klasické, že hral by som to inak. po tej prvej hre sa to stáva veľmi často, alebo už počas tej prvej hry. Ja to chcem určite vyskúšať na budúce, že tých lodí, na tie lode sa chcem trošku viac zamerať. Neviem, mám pocit, že sa to fakt dá hrať rôznymi spôsobmi. Strašne beháte od témy k téme, ale áno, asi to prezentujú. Áno, hej, lebo sme boli inak. Máme scenár k tomu. Ja by som sa ešte vrátil, teda, čo sa týka tej témy, čo si povedal. Hej. Tak naozaj z hier Vladimíra Suchého, tak táto mi príde najlepšia. Teda najlepšia aplikácia tej témy na Eurohry. Lebo mám Pulsar doma, mám doma Praga Kaput Regni, Podmorské mesta, a tu sa mi to zdá najviac tematické euro, ktoré mal. Čiže, čo sa týka tohto, že tá téma aj teraz jednak, že je trošku aktuálna, možno, že taká epidemická, aj to, že sa to tak často v hrách nevyskytuje, ak nerátam pandemik, tak je to super. Veľmi sa mi to akože páči tým, že je to také naozaj to rozhodovanie v tom, že či si zoberiem workera zdravého a hneď si ho možno workera toho remeselníka alebo mnižku, že si ju dám hneď do pánstva a tam budem využívať jej bonusy, alebo ju nechám zatiaľ mimo, aby mi produkovala v tých karanténnych budkách, že tam je to rozhodovanie už prvé, že či si zoberiem niekoho, či idem na poličko, ktoré obsahuje mor a mám na to, aby som ho stadiaľ vypálil, alebo idem na nejaké také, kde ten mor nie je, aby som ho zase mohol využiť. A rozhoduješ sa to, že či ideš niekde skôr ako ten druhý, keď vidíš, že tiež chce robiť niečo, to čo chceš, čiže prechádzam k ďalšiemu, teda z témy prechádzam na interakciu. Čo sa mi akože páči, že tá interakcia tu neustále si vyžierate tie polička, ktoré chcete. Presne, úplne trpne, že si toto teraz potrebujem akože hrozne som trpel. Ja som šiel, takmer celú hru som šiel posledný a to bolo niečo, že úplne, že nervy drásajúce. A preto sa mi páči, že v každom kole to prvenstvo je určené inou stupnicou. A to je inak dobre, ale ja som už všade vzniatý. až tam nakoniec, co sa mi povedlo. To nebude problém hry. Ale áno, je to veľmi dobre vyriešené, to prvenstvo. Ešte sa mi aj to tematicky páči, že keď sa robí ten setup každého kola, ten upkeep, pridávajú sa nové štvrte, v ktorých vypuchne tá epidémia, pridávajú sa ďalší tí obyvateľia, ktorých treba evakuovať. Ktorí prišli na tých lodiach, no. Aj to. Oni prišli na tých lodiach, tí obyvateľia, a rozšírili sa tam po meste a roznášajú to. A tí obyvateľia, ktorí sú v štvrti, ktorá je zamorená, a vykašľame sa na nich, no, tak idú do štatistík s alebo na epidémiu umreli. Odstranil sa odtiaľ preč. Zase som sa vrátil k tej aplikácii témy, že aj to sa mi tam veľmi páči.
A potom ich je nedostatok, že keď ich tam naozaj necháš pochcípať, tak si to si tak pekne zaobalil, ale hej. Ale hej, potom ti chýbajú a nemáš presne takých, ako potrebuješ na tých stupniciach, ktoré máš. A to plánovanie, akože je to aj naozaj takéto krátkodobé plánovanie, že hneď teraz potrebujem toto, tak urobím nejakú jednoduchú malú akciu, čo trvá 5 sekúnd. Ale máš aj také dlhodobé plánovanie, že vlastne celý čas tam varí mozog, že vlastne, že ktorých si mám dať a ešte aj kde ich dať, že či ich vôbec stihnem aktivovať, alebo to je úplne jedno, kam ich dám, lebo to aj tak neaktivujem, len tu čakajú na prevoz. Proste je tam, ten manažment tohto sa mi veľmi páči osobne a dáva tomu takéto dlhodobé plánovanie, tú dlhú stratégiu vlastne na celú hru. Áno, lebo teraz, predtým som hral tak, že som tiež ten žetón dotlačil až úplne do konca. Teraz som tým žetónmi hýbal pomerne málo a zase som skúšal nejaké iné veci. Ale dá sa, to je to, že sa to dá hrať na rôzne spôsoby. Že tak, že fakt zoberieš si nakazených do budok, alebo si zoberieš zdravých do panstva a tam posúvaš žetóny, tie si upgradeuješ. Mne sa minulé hre podarilo dať vedľa seba, už si nepamätám, ktorej sekcii to bolo, ale vedľa seba som to pekne vyupgradoval a obi dvoma žetónmi som sa tam nejak dostal a vlastne som to aktivoval stále, na čom som získal hromadu bonusov. Teraz sa mi to tak nepodarilo. Dokonca som si uvedomil v polke hry, že tu som mal zaplnenú časť, tu som mal zaplnenú časť a tu, že vlastne ani jedna mi nesúsedila. To sa mne celkom tu napodarilo, to mi pomohlo sa dotiahnuť. Ale zase som to potreboval. Ja som sa, po prvej hre som sa trošku sťažoval, že je tu takéto reťazenie akcií na štýl Praga Kaput Regny, čo sa mi až tak nepáčilo, ten ohňostroj, že spravím jednu, spraví mi to tri ďalšie mini akcie. No to oproti mini... Prahe je toto úplne je, nič. Je toho ďaleko menej, nie je to až tak veľa. Taký ten kaskádový efekt, hej? Hej, taký, tá reťazová reakcia. Zahrám jedno, spustí druhé spustí tretie a štvrté, tretie spustí piate, šieste. No to máš len pri tomto hlavne, hej? Že tu na ti to tak nejak... Ale tuto nie je, tak, nie je toho tak veľa. Je to úplne fajn. Pre niekoho to boli také ťahy, nemáš to často, nemáš to každé kolo. Nemáš to každé kolo. Boli také ťahy, že sme sa trošku už... Toto som spravil a toto som... A nezabudol som na toto, že tých akcií už keď je tam... Tých mini akcií je tam 6-7, už to vie byť veľa. Ale zase sa mi to veľmi páči, že keď viem, že sa pohnem týmto kontrolórom, tak si viem stále spúšťať tú build akciu. Že on ide do kolečka a stále si viem ten build spúšťať, lebo ten build je tu. Toto je diel, ktorý prišiel neskôr, ale keby tam nebol, tak build je len tu. Inde nie je a ty potrebuješ tu, alebo tu, alebo tu. A ten si musíš naplánovať. Čiže táto časť, že mám tú hlavnú a mám tú minimaličku, ktorou si to viem pomáhať, výborné to je. A áno, áno, tam je tiež, hej, ale to sú tie prístavy, ktoré sú také, oni že... Oni sú náhodné inak. Nie sú náhodné, oni sú, vidíš, podľa obrázka je to, hej, že... ale že nie je to, že obojstranné, že s nejakým... Nie, oni sú tak... Že vlastne ten setup je rovnaký v tomto, áno, fixný, hej? Áno. Podľa počtu hráčov sa trošku mení tvár tej a počet tých dielikov. V dvoch hráčoch je to trošku menšie, v štyroch je to ešte väčšie, ale tie prístavy sú tam dané. Ale v tom prístave nepríde ti tam ani jeden obyvateľ, nepríde ti tam kocka tejto nákazy epidémie, čiže tam len prídeš a len vykonáš tú akciu, dokonca to nevieš ani repopulizovať, čiže nič. Čiže keď ideš s tým panákom do prístavu a mimo neho, tak to naozaj ideš, poď aktivovať toto a poď si tu tie lodičky riešiť. Je tak trošku mimo ten jeden. Ja by som ešte vyzdvihol jednu vec a možno, že to spojím aj s dvoma vecami. Celkovo akože tá prehľadnosť tej hry je pomerne vysoká. Hej. Jednoduchá symbolika, dobre viditeľná a zrozumiteľná, jak si už aj ty hovoril, že to je zrozumiteľné. A spolu s týmto zrozumiteľnosťou, ten vlastne, čo niekedy v tých hrách medzi kolami, ten upkeep, ten setup zvykne byť strašne proste, neviem, máš nejakú tabulku alebo hlavne pri tých ťažších eurách to je také niekedy také, nevieš, toto sa mi strašne páči. Toto je výborné. Lebo toto vlastne, máš to náhodne generované, nemáš to balíček kariet, ktorý by si nejako musel miešať alebo pripravovať, proste to chytíš, prekrát to otočíš. A není to ani úplne náhodné, lebo oni to proste nejako nakombili a určite si dali prácu, aby to dávalo trochu zmysel. Že aj to je náhodné, aj to není úplne náhodné. A je to rýchle a prehľadné. To malo, takýto nejaký setup alebo apky by malo robiť viacej hier, podľa mňa. Oni sa stále sa striedajú tie symboly, že je tu ten potkaník stojací, pravičiar, lavičiar.
stred, pravičiar, lavičiar, stred, lavičiar, pravičiar, trošku prehodené. Je to dobre spravené, okay, aby sa ti tie kocky epidémie šírili tak nejak rovnomerne. Aby sa nestalo, že trikrát po sebe to máš na tom istom dieliku napríklad. Ano. A na ostatných. Ale to koľkokrát to otočíš, ten dielik, to je určené čím? Raz to otáčaš. Tu jediný prípad je, že sa to otočí dvakrát. A na začiatku to otočíš náhodne. Na začiatku hry to proste otočíš náhodne. A začneš. Takže vlastne to šírenie je iné pri každej hre. Áno. Aj to rozloženie dielikov je iné, to usporiadanie, jasné, sú tam dieliky, ktoré sú na začiatku hry, ďalšie sa pridávajú postupne, ale vieš, to je, kde sú vedľa seba, jak sú, jasné, sú tam dieliky, ktoré ťa posúvajú po stupniciach, tie sú tam vždy, sú tam dieliky, ktoré ťa po týchto stupniciach posúvajú, ale máš ich inak pri sebe, inak usporiadané a tým, jak my to hráme, tak je, tak variabilita je tam podľa mňa veľmi, veľmi vysoká a ja si viem predstaviť, že toto keď odohrám aj 10-15 krát, tak si nemyslím, že by ma nejak, že by som mal pocit, že je to stále také isté. Alo. Nemám. A hlavne môžem hrať ako chcem. Môžem si ísť skúšať, a to zase závisí od toho, jak hráte vy, či poberiete tie kocky epidémie a mne tam neostane nič, tak sa budem sústrediť na tých zdravých obyvateľov a pôjdem na workshopy, alebo budem sa posúvať na tejto stupnici a budem ich mať v karanténe a budem si tie karanténne budky robiť, alebo na tie lode to vyskúšať, na toto chcem skúsiť. Tieto scrolly, táto balička tabulka tiež spraví svoje, že na čo sa zamerať. Minule sa Tomášovi podarilo presne na tých drevách, mal tu jeden 4-5 driev, krát 4, to je 20 bodov. Tým, že sme skončili na nejakých 80, mať z toho 20 bodov je štvrtina bodov. No, ale zase tie zvitky nie je až tak jednoduché, vieš, to musíš tu naplánovať, alebo akože tuto máš takú Sofínu voľbu, stavať potrebuješ, ale tak ten zvitok, hej, to som tiež dvakrát tak rozmýšľal, že to, že potrebujem postaviť, ale aj ten zvitok. Jedno, čo ma zaujíma, táto stupnica ti pridáva tých ďalších panákov. No. Že či to ide menším počtom. Či to ide s menším počtom. Či to ide, napríklad sa vykašľam na túto a celé to odohrám s tromi. Pozri, vy ste mali štyroch a mali ste tých... A potom troch ste mali oveľa skôr ako ja, o dve kola, myslím... Štvrtého. No, pardon, štvrtého, akože toho prvého navyše ste mali minimálne o dve kola skôr ako ja a tohto som ani ja nezískal. A dobre, no reálne som bol niekde tuná, kebyže neurobím chybu. Dobre, keby si tam bol, tak si pár bodov. Není tam až taký rozdiel, že akože toto podľa mňa treba, ale tuto už je také, že niekedy možno. Aspoň tam prvý dojem je taký, že to není bezpodmienečne. Možno vyskúšam jednu hru, že skúsim to odignorovať. Lebo zase je zaujímavé, keby som... To odignoroval. Ale pozri, tak ako som to v Dune odignoroval, ale toto je dobré. Toto je dobré, že ty si vieš kúpiť za peniaze. Áno, že aspoň toho. Tomu štvrtému sa dopracuješ. Lebo ty môžeš odignorovať ten track, ale ty môžeš... Aspoň k tomu prvému sa dopracovať. Dostaneš sa k tomu, ty vlastne zaplatíš a ty sa aj posunieš na tom tracku. No asi jasne, však na toto platíš. No, okay. No, hej, no lebo to je, že peniaze. To je vlastne, že za peniaze worker je napísané. To je, že toľko potrebuješ zaplatiť, koľko máš tých dôstojníkov. To je, že koľko máš tých dôstojníkov. Čiže OK, že aj keď je tu, iba kde? Iba tu je ten symbol pohybu. Tu je a tu je, sú len dva. No počkaj, to je iný track. Tu je a tu je. Tento príde neskôr, hej. Čiže na začiatku máš len jeden. Len jeden. Že... Samozrejme, tuto máš ďalší symbol. Áno, tuto sa dá ešte za peniaze pohnúť, keď sa tam nejako dostaneš. Hej. Akože je to pomerne ťažké sa dostať, ale sa tie peniaze, k tým sa dostaneš, cez tieto veci. Ja som sa tam posunul cez tento, čo má každý iný na tej bečkovej strane, lebo ty tu máš iný bonus ako ja. Aha, áno. Ja som to využil tak, že som sa posunul na tej stupnici. No, to je, hej. A to je také, že trošku variabilita tej dosky, to je tiež fajn, lebo tiež ti to dáva iné bonusy, že ten dvojitý dvojoheň na konci. To je fajn, hej. Ako, zase sa vrátim k tomu, lebo zase ste od toho odbehli, grafika, tak ako si vravel, že tá ikonografia, tá prehľadnosť je tam super. Však máme nového grafika, myslím, že Pejchl sa volá. To neviem. A dobre to spravil. Je to krásne. No, oproti Prahe, ako celkovo. Ako, mne sa aj Praha páči. Z tých vlastne suchého hier sa mi táto páči najviac zatiaľ. Graficky je najkrajšie. Aj graficky. Uh-huh. Hej. Herne to až tak neviem, nemám to tak nahrané, to neviem to tak porovnať, ale akože graficky je to veľmi čisté. Jedinú drobnú výčitku má to k tomuto, že
jak sú krásne graficky tie, a toto isté inak mala problém trošku aj Praga. Krásny, nádherný, veľký hrací plán a tie dieliky sa v tom strácajú. Tu sa strácajú tí obyvateľia. Tí civilisti sa tu strácajú trošku. Keď sú už dvaja, tak niekedy som si nevšimol, ale že tam je ešte ďalší. Kamkoľvek to na ten dielik dáš, tak sa stráca. Ja viem, že asi je to ťažké, lebo je tam krásna ilustrácia, teraz kam ho dať, tak aby... Ja neviem, či by tu bol ďalší ešte takýto obdĺžný. No hej, len čo potom budeš stakovať na seba, vieš? Ale dobre, tak málokedy sa tam ocitnú dvaja, o troch už ani nehovorím, to sa nám ani nestalo. Čiže keby takto tu mohli byť dvaja vedľa seba na bielom pozadí, alebo na takomto jednofarebnom, tak sú lepšie viditeľní a si myslím, že keby tam takto dva, však to je jedno, dáme tam takto dvoch, aj tak ti tú ilustráciu zakryjú, tak je možno, že je asi jedno, keby to bolo biele pozadie, ja neviem. Ale je pravda, že trošku sa tam strácajú. Lebo keď si pozriem na ten svoj hrací plán a poviem si, aha, teraz mi chýbajú títo remeselníci a kde sú, veľmi, veľmi starostlivo sa tam musím pozerať a hľadať ich, že kde vlastne sú. Hej, no a tým, že niekedy tie ťahy sú veľmi rýchle, tak aj to hľadanie na mape plus s tým rozmýšľaním, že potom to možno tiež zase, keby to je iba ikonka, že máš ikonka kladivka, ktorá je takáto veľká, to si ich nevšimneš, ale bude to na úkor podľa mňa tej grafiky tam. Bude. Že to bude také akože otrhnuté, že z toho bude len ten... Otázka je, či napríklad tie hexy nemohli byť o trošku väčšie, aby tam mohla vyniknúť tá grafika a mohli by tam byť dve okienka. Je pravda, že ten herný plán na dnešné pomery není veľmi krásne malinký, mi sa to páči, že to... Ale zase máš toto. A nie každý má doma takýto veľký stôl, čiže podľa mňa asi je to dobrý kompromis, hej. Hlavne po viacerých hrách si na to človek zvykne a naučí sa v tom rýchlejšie orientovať. Dobre, keď to porovnám s tou Pragou, tak jednak zabrá to menej miesta na tom stole. A jednak sa dá aj lepšie osledovať, čo robia ostatní, že v tej Prage to bolo také náročnejšie. Akože keď sa robia tie jednoduché ťahy bez toho kombenia, tak to ešte osleduješ, ale tam tiež, že máš technológiu, že teraz keď si berem z toho akčného kolesa a mám technológiu na kameň, tak si berem ešte jeden kameň a bod, ale keďže ešte mám toto, a vďaka tomu výskume na Karlovej univerzite ešte mám tento bod, to sú tie veci, čo som pomohli. No, tá Praha má taký fisterovský nádych. To neviem. Ja nie som úplne fanúšik presne tohto reťazenia akcií a reakcií. Ešte tak 2-3 sú OK, že niečo spravíš a o tom je kombenie. Ešte spravím jedno, spravím druhé, spojí sa mi niečo, dobre. Ale už keď je toho 5, 6, 7 akcií a budeme robiť dojmy ku Golemovi, tam sa k tomu budem veľmi veľa vyjadrovať. Tuto to nie je také zle. Sem tam sa taký ťah stane, že hráč robí 6-7 vecí a už sa trošku stráca. No tam ide o tom dávkovaní, že keď ti to dávkuje v takých primeraných rozpadách, tak je to fajn. Lebo potom máš pocit tej odmeny, že sa ti to pekne podarilo. Tu som sa posunul a toto a super a ešte môžem ísť sem a tu mi to dá tento bonus a teraz to môžem postaviť. To sú tie odmeny za to, že si to predtým tých pár ťahov jednoduchých pripravil. Hej. To zase je fajn. Ale mať to každý ťah, tak to potom... Ale musím povedať, že Delicious Games, čo sa týka tej produkcie, posúva stále. Sa mi to páči. Keď to porovnám, tiež Praga bola výborne spracovaná, výborne po tej dizajnerskej grafickej stránke, to bolo super. Toto je tiež veľmi pekné. Tiež funkčné komponenty, všetko to tam je. Oceňujem, že tu nie je plast. Uh-huh. A to som vravil už pri viacerých hrách, čo sme donesli teraz SNU, že tie hry majú drevené komponenty. A sú krásne a sú a tie komponenty sú vysokej kvality, absolútne nie je potrebná tona plastu a ja neviem, vieš, toto mohli byť plastové figurky, netreba, to úplne stačí. Potkany mohli mať chvost a mohli byť vymodelované a mohlo to byť tieto, jak sa to volá, stretch goals, ktorý... aj to je jedna z takých vecí, že, dobre, nie je to úplne štandardizovaný rozmer krabice, ale je pomerne malý a to sa mi tiež, mne sa to páči, keď to nie je zbytočne veľké, nie je to zbytočne ťažké, tak to ja som s tým tiež celkom spokojný, ako tá produkcia, aj peknú krabicu to má ako relatívne... No, za mňa je to veľký kandidát na top 5 2021, top 10 určite, to ani nepochybujem. No z toho, čo som nahral tento rok zatiaľ z noviniek, tak tiež to bude niekde vyššie. No. A čím ďalej, čím viac ju hrám,
tým sa mi to páči viac a viac. Objavujem tam tie prepojenia, tie nuancy, detaily a jak si povedal, už toto bola moja tretia hra, ja hneď by som dal štvrtú. Hneď. Ja musím povedať, že som bol veľmi skeptický voči tejto hre, lebo som bol taký presítený toho dizajnu suchého. Uh-huh. Že keď aj ten pulzár, že proste tiež akože tiež super... Suchého alebo od suchého. Áno, že tiež má akože super nápady napríklad s tým mediánom, s tými kockami, to sa mi veľmi páčilo. Ale zase sa mi to zdalo také dosť odtrhnuté od témy, že on proste posúval sa na nejakých stupniciach. Podmorské mesta, neviem, niečo mi tam nesedí, nebolo to až také. A toto... Praga bola super, to sa mi páčilo, ale mala to tie negatíva, čo sme spomínali, niektoré veci. A tak som pristupoval k tomu tak veľmi opatrne, ale som veľmi príjemne prekvapený, že sa to podarilo v takejto koncentrovanej forme tú zábavu alebo to kombenie v rámci toho tak preniesť do tej hry. Takže som veľmi príjemne prekvapený a musím to ešte teda prehodnotiť, či budem skeptický do budúcna, ale zase sa do toho pustím, ale veľmi sa mi to páči, akože taký ten medium taký. V rámci tohto. Dobre, myslím, že sme vyčerpali tému aj divákov. To sú naše dojmy k Messine. Messina 1347. A veľmi sme spolu. Zatiaľ si myslím, že to sa nám tak často nestalo tento rok, že by sme boli rovnako nadšení, spokojní. A budú ďalšie hry, pri ktorých nebudeme takto spokojní, rovnako nadšení všetci. Ale preto to sme sa relatívne dosť zhodli. A dá sa tam aplikovať čierny humor. Je to dosť tematické. Snažili humor, sme sa byť... Áno, humor. Mimo kamery v prvých hrách sme sa trošku nasmiali viacej toho humoru. Tam bolo viacej. A je to téma veľmi, veľmi aktuálna. Ale hra vydarená. Hra vynikajúca, vydarená. Za nás veľké, veľké odporúčanie. A Fox in the Box budú lokalizovať. Neviem, či to stihnú tento rok, ešte asi nie, ale začiatkom budúceho roka bude Messina aj v češtine. A videonávod takisto bude v češtine. Už ho máme v angličtine, ale bude určite aj v češtine. V slovenčine bude samozrejme. A gameplay je hotový. Naše dojmy sú tým pádom na konci. Dajte nám vedieť, či aj vy ste mali také očakávania, také pesimistickejšie alebo rezervovanejšie po ostatných hrách, ale... No, bolo to iba rok potom, ako vyšla Praga. Uh-huh. To je na vývoj dosť krátko, ale očividne tá hra už bola dlhšie rozpracovaná. Výborná. Toto Vladimír robil s Raulom Fernandezom a Paričiom. Neviem, akú časť mal tento co-designer. To znie tak taliansky tam na druhé. No, lokálny dodávateľ. Lokálny informátor. Áno. Ale tá spolupráca teda vyšla vynikajúca. Dobre, ďakujeme pekne. Ak sa vám naše videá páčia, môžete nás lajkovať, prípadne podporiť na Patreone. A týmto sa s vami lúčime. Ďakujeme za pozornosť a uvidíme sa pri dojmoch nejakým ďalším hrám. Bude ich hodne z toho SNU, ktoré sme priniesli. Ahojte. Majte sa. Ahojte.